Ahoj, vítam vás pri sledovaní ďalšieho ťukacieho videa. Dneska sa pozrieme na úľavu od bolesti. Ak EFT vôbec nepoznáte, vôbec nič sa nedieje, stačí, keď budete sledovať toto video a budete opakovať po mne to, čo hovorím a aj všetky tie body ťukace, budete na ne ľahučka poklepkávať prstami. Takže poďme na to. Zamerajte sa na nejakú bolesť, ktorú v tele cítite. Či už je to chronická bolesť, či je to bolesť po úraze, či je to nejaká momentálna bolesť, niečo, čo vás trápi už nejakú chvíľku. A definujte si, kde v tele tú bolesť cítite. Či už je to bolesť hlavy, bolesť krku, bolesť v pleciach, bolesť nôh, kolena a tak ďalej. Definujte si, kde presne tú bolesť cítite. A na stupnici od 0 do 10, keď 10 znamená úplne najviac, je to najhoršie a 0 vôbec ma to netrápi, si stanovte, kde sa tá bolesť na tej stupnici nachádza. Toto hodnotenie je čisto subjektívne, na to neexistuje žiadne pravidlo, neexistuje žiadny návod. Čiže tak, ako to vy cítite. Toto číselko si niekam zapíšte. Alebo si ho zapamätajte tak, aby sme na konci mohli spraviť kontrolu, že či sa to niekam posunulo. Keď sa zameriate na tú bolesť, ktorú cítite, definujte si, aká tá bolesť je. Či je ostrá, či je tupá, či je pulzujúca, stála, pichľavá, či to je zovretie, tlak. A zároveň, ak sa s tou bolesťou spája nejaká emócia, nejaký pocit, možno sa cítite nahnevaný, vás to fakt nebaví, už ste z toho vystresovaní, možno máte strach, nejaké obavy, možno vám je to ľúto, čiže definujte si, aký pocit cítite v súvislosti s tou bolesťou. Keď sa zameriate na ten pocit, ktorý s tou bolesťou cítite, kde v tele ho cítite? Môže vás síce bolieť hlava, ale môžete cítiť strach na hrudi alebo strach v žalúdku. Áno, každý podľa seba si určite, kde v tele ten pocit, ktorý súvisí s tou bolesťou, cítite. Tak, takže povedali sme si, čo nás bolí, kde presne nás to bolí, aká je to bolesť a aká emócia sa spája s touto bolesťou. Tak, začneme s hlbokým nádychom a výdychom a začneme ťukať. Je jedno, či používate ľavú alebo pravú ruku, môžete to aj striedať počas ťukania, ak vám to bude príjemné. Tak, ťukáme na túto hranu ruky a opakujte po mne. Napriek tomu, že cítim túto bolesť v mojom tele, vy si samozrejme môžete konkrétne pomenovať, kde v tele tú bolesť cítite. Mám sa rada a prijímam sa. Napriek tomu, že cítim tento nepríjemný pocit v mojom tele a bolí ma, doplňte si, čo vás bolí. Mám sa rada a prijímam sa. Napriek tomu, že cítim túto bolesť v tele, už tak dlho s ňou bojujem a neviem sa jej zbaviť. Mám sa rada a prijímam sa. Napriek tomu, že cítim túto nepríjemnú bolesť v tele. Mám sa rada a prijímam sa. Tak. Teraz budeme ťukať na jednotlivé body. Opäť je jedno, či použijete pravú alebo ľavú ruku. Môžete používať aj obidve ruky naraz, kde sa to dá. Tak. Táto bolesť v tele. Bolí ma to. A cítim sa
Doplňte si, ako sa cítite v súvislosti s tou bolesťou. Táto bolesť v tele. To napätie v tele. Už sú mojou súčasťou. Táto bolesť v tele. A ten nepríjemný pocit, ktorý mám v súvislosti s tou bolesťou. Neviem sa jej zbaviť. Už tak dlho to skúšam a nič nefunguje. Ten nepríjemný pocit v tele. To napätie, strach, hnev, úzkosť v mojom tele. Táto bolesť v mojom tele. Neviem, ako sa jej mám zbaviť. Čo mám urobiť, aby už prestala? Mám strach, že nikdy neprestane. A že sa jej nikdy nezbavím. Hnevám sa na seba. Hnevám sa na seba. Že s tou bolesťou neviem nič urobiť. A je mi ľúto, že ma táto bolesť obmedzuje v mojom živote. Že mi znepríjemňuje život. Je pre mňa bezpečné prepustiť túto bolesť z môjho tela. A uvoľniť ju. Je to pre mňa bezpečné. A tak prepúšťam a uvoľňujem túto bolesť. Každej bunky môjho tela. A dovolujem si uvoľniť sa a relaxovať. Je to pre mňa bezpečné prepustiť túto bolesť. A všetky tie pocity, ktoré s ňou súvisia. Uvoľňujem ho z môjho tela práve tu a teraz. Tak, hlboký nádych nosom. Výdych ústami. Vráťte sa teraz späť k svojej bolesti, k tomu, čo vás bolelo. Otestujte si, pohnite sa, ak to bolo v hlave, v krku, v pleciach. Kde sa tá bolesť nachádza teraz? Pozrite si, ak ste si zapísali, kde bola, na akom čísle bola predtým a či sa posunula teraz niekam smerom nadol. Je možné, že ak ste mali 9, cítite teraz tú bolesť na 7. Možno, že to bola 5, teraz je to 2. Možno, že to bola len taká nejaká slabá, nepríjemná bolesť na 3 a teraz je to 0. Zároveň
sa vráťte k tomu pocitu nepríjemnému, ktorý ste mali v súvislosti s tou bolesťou. Čo sa tam zmenilo, čo sa tam posunulo? Je tam ten pocit stále? Alebo sa nejakým spôsobom zmenil? Možno, že je jemnejší, že nie je taký výrazný? Tak. Za pár minútiek nášho ťukania verím, že ste tie posuny zaznamenali všetci. Keď sa budete chcieť tej bolesti zbaviť úplne, je možno, že potrebné viackrát si zopakovať toto video a možno, že je potrebné ísť viac do hĺbky. Ale verím, že aj toto samotné video vám môže pomôcť zmierniť vaše bolesti a to, čo vás trápi na tej fyzickej úrovni. Budem veľmi, veľmi rada, keď mi dole pod videom necháte v komentároch nejaký váš poznatok o tom, ako vám to zafungovalo. Keď mi napíšete, z akého čísla na aké sa to posunulo a čo ste si pomocou tohto videa dokázali poriešiť a vyriešiť. Ja vám držím palce pri ťukaní aj do budúcna. Majte sa krásne.